Sme moderná, rýchlo rozvíjajúca sa stavebná spoločnosť, ktorá sa venuje výstavbe rodinných drevodomov na kľúč. Za úspechom našich projektov sú viac ako 20-ročné skúsenosti v oblasti stavebníctva a otvorená komunikácia s našimi klientmi. Dbáme na individuálne požiadavky klienta a aktívne ho sprevádzame celým procesom výstavby domu. Naše drevodomy spĺňajú všetky kritériá, ktoré stanovujú technické normy, vďaka čomu získate dom s racionálnou a šetrnou prevádzkou. Pri výbere domu sa často pozerá na cenu, my vám ponúkame drevodomy za férové ceny s minimálnymi nákladmi na kúrenie v zime a chladenie domu v lete. V zime vďaka vykurovaniu v kombinácii s riadeným vetraním so spätným využitím tepla a v lete vďaka použitým správnym izoláciám nie je nutné chladenie klimatizáciou. Výhody: rýchlosť výstavby, suchá výstavba celý rok aj v zime, presnosť spracovania, izolačné vlastnosti a teplný komfort v zime, príjemná klíma v lete, nižšie náklady na údržbu, požiarna odolnosť, flexibilita dizajnu, ekologická stopa, hodnota za peniaze.